dnes někdo úplně nový, který je prvýkrát na prezentaci, alebo jste už všetci počuli tu hlavní prezentaci. Je ma počuť, je ma vidieť, všetko je v poriadku. Dajte nejaký odkaz do četu, plus, bus, blúzky, alebo proste OK. Vše slyším, vidím dobře. Pane Kuchválek, vítam vás. Roman Krušlák, OK. Všetci vidieť aj počuť. Čiže podľa toho, že nevidím žiadného nováčika, absolútneho nováčika, ktorý dnes je prvýkrát, tak by sme prebehli tú bežnú hlavnú prezentáciu, poď nejaké niečo pridám a potom radšej necháme miesto na vaše otázky. Len pripomínam, dneska bol posledný deň možnosť registrovať sa na konferenciu, ktorú chystáme 26. 27. tento víkend, ktorý bude na Táloch. Na Táloch hoteli Partizán. Budete sa mať na čo tešiť. Už som hovoril, že pán profesor Staněk prijal pozvanie, čiže okrem tých bežných vecí, ktoré sa týkajú našej činnosti, našej spoločnosti, budete počuť aj veľmi zaujímavé správy o ekonomike, o kríze, ktorá že vraj sa blíži a tak ďalej a tak ďalej. No samozrejme to všetko vo takej vzviazanosti s našou prácou, s našim projektom, nakoľko vieme, že pán profesor Staněk je zástancom, veľkým zástancom nášho projektu, veľkým zástancom technológie, takže ja som osobne veľmi rád, že ho tam budeme môcť sobotu privítať. V nedeľu bude špeciálne školenie o duplikácii, posielal som vám video, posielal som vám pozvánku, bude to veľmi zaujímavé, bude to veľmi, veľmi poučné, veľmi praktické, kde budem školiť hlavné kroky, potrebné kroky, ktoré je potrebné robiť, aby nový človek, ktorého zaregistrujete, aby sa bez problémů vedel zapojiť do systému. No a samozrejme ďalšie veci. Co soboty na nedelu, večerná zábava, cymbalovka, diskotéka a tak ďalej a tak ďalej. Takže toto nás čaká tento týždeň. Ja som 3 dni už robil na veciach, na prezentáciách a tak ďalej. Vypravoval som si fungovnové prezentácii. Takže naozaj to bude veľmi napínavé. Budú tu samozrejme členovia vedenia Skyway Capital. Takže budete sa môcť osobne pýtať, dozvedieť zaujímavé novinky o projektoch, o práci regionálnych kurátorov, o tých veciach, ktoré pripravujeme, ohľadne autowebinárov, ohľadne nášho fondu. Takže naozaj tých informácií bude dostatočné množstvo. Samozrejme, odmeníme aj najaktívnejších ľudí. Odozdáme odznaky tým, ktorí postupili na vyššie pozície. No, poďme k tej prezentácii, aby sme nenaťahovali čas. Dnes, neviem, ako to Jožko robí, ale možno trošku inými slovami vám priblížim našu technológiu, čo vlastne robíme, náš projekt, priblížim vám garancie záruky, priblížim vám, ako proste s touto technológiou dosiahneme to, čo sme predsavzali, že do 10 rokov je tu potenciál pre technológiu Skyway Capital dosiahnuť obhospodarovanie až 50% dopravných systémov na celom svete, čiže je to ohromný projekt. Ja sa veľakrát čudujem, že už po tých rokoch niektorí ľudia proste spochybňujú ideju pána Junického a všelijakými nekvalifikovanými pripomienkami a proste svojou oponentúrou alebo proste svojimi veľakrát klamstvami, poloklamstvami podrývajú autoritu pána Junického. Napriek tomu, že už tá technológia funguje, napriek tomu, že už sa nachádzame v období, keď iniciujeme adresné projekty, už sa nachádzame v období, keď už dokonca máme podpísaný adresný
projekt a mnoho ďalších adresných projektov je rozpracovaných. Ja neviem, dokedy budú ešte proste ohovárať, možno do nekonečna. Proste to sú ľudia, ktorí nikdy neuznávajú nové veci a neuvedomujú si, že škodia sebe, škodia nám, škodia rozvoju a škodia všetkému tomu, čo Skyway propaguje, lebo Skyway je to nielen dopravná technológia. Skyway je iný životný štýl. Skyway je napravenie všetkých tých krivd, ktoré sa spáchali priemyselnou revolúciou. Ja stále hovorím, nechajte nás robiť, čas ukáže. Takže poďme na to, kvôli čomu sme tu dnes. Neexistuje globálnejší projekt v súčasnosti vo svete, ako je projekt spoločnosti Skyway, projekt novej dopravy, novej generácie. Už len z tohto obrázku prvého slajdu vidíte, že dokážeme veľmi efektívne proste využívať priestor na tej druhej úrovni, že vieme veľmi efektívne zladiť dokopy niekoľko druhov dopravných systémov nezávislých na sebe. Tu ako máte možnosť vidieť, máme vysokorýchlostnú dopravu ako návesný systém, nákladnú dopravu ako závesný systém a ešte na túto konadnicovú estakádu môžeme zavesiť ešte dva druhy. Môžeme zavesiť medzimestskú, mestskú dopravu, môžeme zavesiť unibajky. Čiže naozaj efektívne využitie tej kolajovej estakády na štyri druhy dopravných systémov, ktoré sú na sebe nezávislé. Samozrejme, využívame jednu kolajku a tak ďalej. Čiže tomu sa ešte vrátim. Kilometer tejto estakády našej, jeden kilometer, zložitá estakáda, ktorá obsahuje všetky internetové veci, ktoré je potrebné na komunikáciu, káble, IT veci a tak ďalej, ktoré sú zabudované v tých kolajnicových systémoch, čiže nepotrebujeme kopať kanály, ukladať káble a tak ďalej, prenosové systémy, všetko je zabudované v tom kolajnicovom systéme. Kilometer takéto estakády stojí 1,5 až 3 milióny dolárov. Závisí v akej, samozrejme, oblasti sa buduje. Pre porovnanie, kolajová estakáda pre rýchlovlak, ktorý premáva v Japonsku Shinkansen, začína v 70 miliónov. To je dôvod, prečo sa nebudujú inde vo svete. Ktorý štát si vie dovoliť urobiť dopravnú sieť so Shinkansen? Kde kilometr len kolejnice toho systému, na ktorom sa ten vlak magneticky vznáša, začína pri 70 miliónov. Čiže to je ohromný rozdiel. A samozrejme ďalší ohromný rozdiel, že my tu máme systém 4 v jednom. Dostanem sa postupne k tomu. No a samozrejme autorom tejto technológie pán Anatolij Eduardovič Junický, ruský vedec, vynálezca, generálny konštruktér spoločnosti, ocenený radmi vyznamenaní, radmi diplomov, naposledy Bratislav 11. decembra minulý rok dostal medzinárodnú mierovú cenu za svoje dielo. Je to človek, ktorý vie, čo robí, je to vizionár. Predstavte si človeka, ktorý sa zaoberá so svojou myšlienkou 40 rokov a dovedie ju do realizačnej fázy. Takých ľudí je veľmi málo vo svete. Samozrejme, to, čo hovoríme za každým, že je to strunový dopravný systém, strunová technológia, jednoducho kvôli tomu, že tie kolajnice sú v podstate sú jednoduché, ale sú konštruované veľmi účelovo, kde vo vnútri tých kolajnic sa nachádzajú natiahnuté také struny ocelové lana, zosvorkované spolu so svorkovnicou. Úlohou týchto zosvorkovaných strún je nosnosť. Zvyšovaním napnutia zvyšuje sa nosnosť kolajnice. Samozrejme, tých kolajnic sú rôzne typy, sú ploché, sú také, ako vidíte tu na obrázku, veľmi, veľmi veľa druhov. Na vnútrajšom okolie tých strún je zaplnený špeciálnou betónovou zmesou, ktorá jednak drží tú kolajnicu tuhú a
zabraňuje veľkým hlukom. Na vrcholanič samozrejme vybavený hlavou, ocelovou hlavou, po ktorom krže, respektíve sa točí ocelové koleso našich unibajkov a unibusov. Samozrejme veľký dôraz sa kladie na bezpečnosť. Tu máte možnosť vidieť bezpečnostné prvky systému z boku a tak ďalej. Všetko je riadené automaticky. No a tuto, a samozrejme kontrola. Niekoľko tisíc údajov za minútu sa snímajú z tohto dopravného systému a automaticky sa vyhodnocujú. Máme motorkoleso, ktoré napomáha k získavaniu elektrickej energie a využívaniu tejto energie na prevádzku. Rozdiel medzi spoločnosťou Skyway a inými spoločnosťami, ktoré sa zaoberajú dopravnými systémami, je aj v tom, že spoločnosť Skyway rieši ten dopravný problém komplexne. Automaticky sa nezamerá len napríklad na vysokorýchlostnú dopravu, alebo len na vyriešenie problémov v nákladnej doprave. Vieme, že tam sú ohromné problémy práve z toho dôvodu, že tá priemerná rýchlosť železničnej dopravy, nákladnej železničnej dopravy je okolo 30 km za hodinu, tak sa všetko presúva na prepravu, všetok tovar sa presúva na prepravu kamiónmi. A to samozrejme má následky, následné negatívne vplyvy aj na plynulosť jazdy, na rýchlosť, na bezpečnosť a tak ďalej a tak ďalej. Sme toho svedkami každý deň. Čiže spoločnosť Skyway sa zameriava globálne vyriešiť zápchy mesta, vyriešiť prepravu nákladov na dlhé vzdialenosti, na veľké vzdialenosti. No a rieši aj rýchlosť spojenia, proste vysokorýchlostný dopravný systém našim Uniliotom, kde je 500 km rýchlosť za hodinu. Naozaj s kľudným svedomím môžem povedať, že je to rýchlejšia doprava ako letecký, kde lietadlo letí 700-800 km rýchlosťou. Keď spočítam čas potrebný, keď idem na letisko, keď musím batožinu odovzdať 2 hodiny pred letom, musím byť na letisku, kým potom doletím, čakám na batožinu a tak ďalej, tu len nastúpim, idem, vystúpim. Čiže je to veľmi efektívny dopravný systém, ako som hovoril, komplexný. Samozrejme, sú situácie napríklad v chránených oblastiach, mestských aglomeráciách, v horách a tak ďalej, kde môžeme využiť naše unibajky, to sú 2 až 4 miestne, rýchlosť priemerná za hodinu až do 150 km. Viete, to je tiež jedna z mojich odpovedí k tým, ktorí stále všetko spochybňujú, že nie je možné, aby mestská doprava išla rýchlosťou 150 km. Stále hovoríme, že maximálna rýchlosť hodinová 150 km. Pokiaľ v mestských podmienkách to bude 60, tak bude 60. Pokiaľ bude 100, bude 100. Pokiaľ bude 40, bude 40. Ale tá doprava bude plynulá, je na druhej úrovni, tam je nič neprekáža. Tam nie sú semafory, tam nie sú kruhové objazdy. Čiže tá plynulosť je zabezpečená. Takže z tohto hľadiska naozaj technológia nemá konkurenciu. Na to všetko, čo sa postupne vyvinulo, čo sa vyvíja, všetko sa skúša, testuje, certifikuje v našom ekotechnoparku, ktorý je vybudovaný v Marinej Gorke, je to 60 km od hlavného mesta Bieloruska Minsk. Tento park má rozlohu 36 hektárov, máme tam momentálne vybudovaných 5 alebo 6 druhov dopravných systémov. Budeme o tom presnejšie hovoriť o týchto veciach aj na konferencii. Máme tam mestský dopravný systém, máme nákladnú dopravu pásovú ako s pásovým transportérom, máme vysokorýchlostný dopravný systém, máme medzimestský, mestský, unibajky, unibusy a tak ďalej. Väčšina technológie spoločnosti Skyway je samozrejme certifikovaná. A to, aby sme dali zadosť aj medzinárodným predpisom ohľadne crowd investingu, no tak samozrejme, tým, že máme vlastný účet, tým, že každý investor má vlastný účet, tým, že spoločnosť každý rok robí audit, tým, že spoločnosť poskytuje, môžem povedať, každý týždeň nové video, kde tie peniaze investorov idú splňané. Všetky tie podmienky, ktoré má splňať spoločnosť, ktorá sa zaoberá crowd investingom. Vidíte obrázky postupnej výstavby ekotechnoparku. Spoločnosť Skyway Capital teraz spustila novú hlavnú stránku.
Preklikněte se na ňu z vašej osobnej stránky a pozrite si tři posledné ekofestivály. Ekofestival v roku 2016, ekofestival v roku 2017 a ekofestival v roku 2018. Aký je markantní rozdiel, aký kvantum roboty sa urobilo od toho roku 2016, keď tam bylo len niekoľko pilierov a hrubá stavba tej stanice, ktorá je momentálne v plnej prevádzke. To je prostě odpoveď na tých skeptikov, že však jako technoparku tam jazdia makety. Ukážte mi obrázky, keď ste boli na ekofestivale v Lani v augusti, že ste sedeli v tom unibajku alebo v tom unibuse alebo v tom unikare, že naozaj to nie sú makety, to sú funkčné modely pripravené na plnú prevádzku. Takže nie je potrebné prostě nie je zase potrebné na všetko hneď reagovať, lebo je potrebné si uvedomiť jednu vec. Čím ďalej markantnejšie ukazujeme svoje nechty a zuby, že sme schopní, že začíname robiť projekty, že krajiny niektoré s nami robia zmluvy, že sa stavia ďalšie centrum spoločnosti Skyway v Spojených arabských emirátoch, že sme ukázali náš Unilot na Inotranse v Berlíne v septembri. To je krása vec. Pozrite sa len na neho. Proste toto nemá obdobu. Samozrejme, že konkurenti sú nervózni. A neštítim sa povedať, že začínajú platiť agentov, aby tie negatívne správy na internete o spoločnosti Skyway technológií boli stále viac. A to ešte len prichádza. Ja som zvedavý len, čo budú robiť, keď už postavíme prvý projekt, keď sa dokončí centrum Skywayu, kde začneme robiť v tých arabských krajinách ďalšie projekty, množstvo projektov za krátky čas. Videli ste, keď ste navštívili Inotrans, koľko ľudí bolo v našom stánku. A myslíte si, že tam neboli ľudia z konkurencie, bolo ich tam veľmi veľa. Takže po tejto stránke nieco čoho obávať. Sme jedna z mála startupových spoločností, veľkých startupových, celosvetových spoločností, ktoré prešli tými problémami, kde väčšinou 90% startupov skončí. To sú peniaze, nedokážu výrobok dotiahnuť na trh. My sme len kročík od toho, aby sme otvorili dvere aj ostatným možným investorom cez burzu. Čiže náš nový unikár, trojsekcionový, tiež výstava na Inotranse. Samozrejme, spustu inej techniky. Ja som hovoril, že Skyway nie je len o dopravnom systéme. Skyway je o ekológii. Skyway je o hospodárení so zdrojmi. Skyway je, ako robiť efektívne narábanie s prírodou. Skyway je o životnom prostredí. Skyway je o zachránení našej planéty pre ľudstvo. Čiže naozaj, keď globálne zoberieme, Skyway je o ekodomoch. Skyway je o ekológii. Pozrite si len popis liniového mestečka, proste to je unikát. To je unikát, ktorý neexistuje vo svete nikde inde. Máme 7 druhov dopravy, ktoré sú odskúšané v ekotechnoparku. To sú Jožkovi obrázky s našimi priateľmi, predstaviteľmi, s pánom Junickým, vidím tu Evgenia, Alexa. A so mnou sa neodfotil chlapec. Ja nie som taký dôležitý. No, hovorili som o tom systéme 4 v jednom, nebudem sa opakovať. Áno, tá kombinácia rôznych dopravných systémov je možná aj veľmi efektívna. Všade vo svete sa rozpráva o efektívnosti. A tu my dávame lekciu každému tomu, kto pochybuje o tejto technológii, že naozaj táto technológia je veľmi efektívna. Hovoril som, že technológia nepotrebuje predprípravu inžinierských sietí. Všetky inžinierské siete sú zabudované priamo. Ak ste sledovali správy posledné v tomto týždni, včera, prevčerom, respektíve pondelok, pán Junický
otvoril takú pandorinovú skrinku, kde ukázali prvú technológiu, ktorá je pripravená pre arabské, pre Spojené arabské emiráty. Je to špeciálna technológia. Prečítajte si ten článok. Tam, čo sa dá, sa zdvojilo. Napríklad nastavenie rôznych systémov ako air condition, ako vetranie, dva spôsoby, ak by náhodou niektorý zdvíhal. Tie systémy, ten dopravný systém kľudne môže sa prevádzkovať v 60 stupňoch teploty, vnútri sa nastaví teplota 20, maximálne 23 stupňov. Všetko, všetko možné je v tej technológii a postupne sa budú uverejňovať ďalšie technológie upravené pre tie podmienky, ktoré sú tam naozaj extrémne. Vieme, že buduje sa centrum blízko Abu Dhabi, že tam bude závod na výrobu našej technológie. Sa tam budú učiť študenti, ako proste obhospodarovať tú technológiu a tak ďalej. Takže máme sa na čo tešiť v tomto roku a veľmi za krátky čas uvidíme na rýchlostných skúškach aj náš Unilyot. A keď teraz sú pochybnosti o tom, že Unibus a Unibike môžu ísť rýchlosťou 150 km za hodinu, tak som zvedavý, aká bude odozva, keď ukážeme 500 km rýchlosť nášho Unilyotu. Samozrejme, hovorili som o životnom prostredí. Prosím vás, neexistuje alternatíva pre životné prostredie z hľadiska dopravných systémov. Neexistuje nejaký dopravný systém, ktorý by neškodil životnému prostrediu. Keď zoberiete cez námor, cez lodnú dopravu, cez autobusovú, automobilovú, kamiónovú, leteckú, hociakú inú dopravu, všetky systémy majú negatívny vplyv na životné prostredie a znečisťujú ho. Preto sme už v takej zúfalej situácii, v akej sme. Technológia Skyway môže byť kľudne budovaná v tokoch riek. Môžeme budovať nad lesmi, môžeme budovať v horách. Nezaťažuje životné prostredie. Sú to robotické androidy. Poháňané elektrickou energiou. Samozrejme, môžu byť aj na palivo prepnuté niekde v tých podmienkach, kde je to výhodné. Ale v každom prípade je to plne 100% automatizovaný systém dopravný. A ako som už hovoril, všetka naša technológia, všetky naše systémy sú budované na druhej úrovni, čiže nad zemou, vo výške 5 až 30 metrov. Tam prakticky nie je nejaké obmedzenie, budujú sa na 100 rokov, vydržia nával tsunami do výšky 20 metrov, rýchlosť vetra do 150 km za hodinu, zemetrasenie 8,1 škály Richterovej stupnice. Pod technologickými systémami sa môže obrábať zem, proste nie je tu nejaká možnosť znečisťovania spodných vôd, nie je potrebné robiť nejaké násypy, veľmi nízka spotreba paliva, žiadne vysoké prúdy a tak ďalej. Čiže naozaj bezpečný ekologický systém pripravený pre implementáciu pre 21. storočie. Nehovorím o bezpečnostnom aspekte. Ale vieme, že každý rok zhruba 1,5 milióna ľudí zomiera v dôsledku dopravných nehôd. A ďalších 20 miliónov má trvalé následky. Viete si predstaviť priebehu 10, 15, 20 rokov, ako môžeme ovplyvniť práve tento bezpečnostný aspekt. To je niečo, to sa nedá vyčísliť peniazmi. Takže to je tiež veľmi, veľmi dôležité. Samozrejme, je pionierský povedal, môže mať krásnu technológiu, môže mať fungujúcu technológiu, môžeme ju propagovať. Pokiaľ by nebol o ňu záujem, tak nie je k ničomu. Teraz ukazujú všetky aspekty k tomu, že o tú technológiu je ohromný záujem. My len momentálne v terajšom čase sa zaoberáme ako Skyway Capital, myslím, zhruba
takými 15 projektami a stále tie projekty pribúdajú, stále tí skupiny ľudí, finančníkov a tak ďalej, iniciátorov adresných projektov žiadať, aby sme išli, aby sme leteli tam, tam, tam do afrických krajín. Mimochodom, Afrika má veľký potenciál na budovanie našej technológie. Takisto, takisto Južná Ázia, počnúť s Vietnamom, cez Kambodžu, Filipíny a tie ďalšie krajiny. A nevynímajú samozrejme Južnú Ameriku. My tam budeme tie sústredovať naše, naše úsilie. Čiže naozaj tento rok 2019 bude rokom iniciovania, začatia adresných projektov. Nebude ich budovaných veľa v tomto roku, ale určite bude, bude dostatočný počet projektov podpísaných a postupne pripravovaných na začatie budovania. Samozrejme aj líniové mestečka, ako má byť v Abu Dhabi, budú súčasťou našich projektov, tento umelý ostrov, Hujdariat, bude pekný zelený, momentálne samý piesok. Nebudem osobitne o tých projektoch, veľa vecí odznie na konferencii, tých projektov, tak ako v Rusku, tak ako v Európe začíname, tak ako v Afrike začíname, tak ako v Južnej Amerike začíname, tak ako začíname v Ázii. Neverte všelijakým tým nepodloženým informáciám, že boli sme tam a tam a hen tam a nič sa nepodarilo. Daria sa veci, to nie stále tak, ako si to človek myslí. Každý adresný projekt má svoj vlastný vývoj. A každá krajina má inú legislatívu. V každej krajine je potrebné sa ináč postaviť k tomu iniciovaniu, ináč postaviť k tým rokovaniam. Niekedy je to zdlhavé, ale verte mi, že tento rok, ako som hovoril, 2019, bude rokom adresných projektov. Veľakrát sa pýtate na informácie z Austrálie. Proste momentálne Austrália, nechcem povedať, že zamrzla, trošičku zastala, je tam nejaké problémy ohľadne legislatívy. Samozrejme, situáciu si pán Junický s pánom Rodom Hukom vyjasnú. Ja si myslím, že v krátkej dobe sa vrátime tiež k tomu. Tu máte možnosť vidieť inteligentné mesta, líniové mestečko. Je tu napísané, že lepší život pre našich potomkov. No ja by som tiež ešte zažil takéto líniové mestečko, aspoň niekde ísť sa pozrieť, kde nebudú auta jazdiť, kde bude plno zelenie, kde bude vidieť našu technológiu. Viete, ono to je veľmi zaujímavé aj z hľadiska toho, čo robíte, lebo tých projektov je viaceré. Spoločnosti, ktoré sa zaoberajú sieťovým marketingom a rôznymi priamými predajmi a tak ďalej, tých sú tisíc. Viete, trošku je rozdiel v tom, keď napríklad v mojom prípade pôjdem s vnukom niekde na výlet, povedzme od tých Arabských Emirátov a tam budú jazdiť naše unibajky, unibusy a poviem, pozri sa, môjko, toto jazdí aj preto, že ja som to podporoval. Toto je naša technológia, ktorú sme financovali, do ktoré sme boli zaangažovaní. Tá hrdosť, proste to, tie pamienka v očiach, ja to už vidím hneď teraz. Je to iné, ako keď poviete, no, môjko, 20 rokov sa zaoberám už predajom nejakej kozmetiky, ako som hrdý na seba. Čiže to je taký aspekt vlastného uspokojenia. Aspekt toho, že človek naozaj investoval svoj čas aj peniaze do niečo užitočného. Že ste prispeli k pokroku. Že ste prispeli k tomu, aby práve tá naša nasledujúca generácia, naše deti, naši vnúci a možno deti našich vnúkov žili v inom svete, v inom prostredí, ako žijeme my. Na to môžete byť hrdí už teraz. Lebo ja 100% neverím pánu Junickému, že on tento projekt dotiahne do konca. Ďalšie inteligentné mestečko. Samozrejme, ako keď sa bavím o certifikátoch, uznaniach a tak ďalej, postupne tá karta sa obracia. Viete, v 70. rokoch, 80. rokoch pána Junického považovali v Rusku za nejakého
pajáca, ktorý nevie, o čom rozpráva, nebrali ho vážne. Potom tá fáza prešla k tomu, že začali trošku proste prihliadať na to, že čo keď to je pravda. Už keď začal budovať ekotechnopark a tak ďalej, keď sa vybudovala prvá technológia ešte v ozera pod Moskvou, už sa začali proste tie názory meniť a teraz už tie názory sa tak zmenili, že mnohí tí, ktorí pred 30 rokmi spochybňovali, chcú spolupracovať. No a to svedčí aj o ruskej vláde, alebo o vláde Ruskej federácie, ktorá uznala technológiu spoločnosti Skyway ako technológiu inovatívnu a odporúčila ju na implementáciu ruských dopravných systémov. Máme certifikáty, ktoré tu môžete vidieť na Unibike, na Unibus ešte v roku 2017. No ale aby toto všetko bolo skutočnosťou, tak bolo potrebné samozrejme vyzbierať nemálo finančných prostriedkov na vybudovanie ekotechnoparku, na výskum, na vývoj, na zapletenie práce tých vývojárov, inžinierov, konštruktérov a tak ďalej. Tak v roku 2014 sa zvolil systém Crowd Investing. Crowd Investing je systém, kde veľa ľudí s malými príspevkami investujú na spoločnú vec. A samozrejme, my máme tiež tú možnosť investovať cez konvertibilnú zmluvu, cez konvertibilný úver. Tiež budem veľmi podrobne vysvetľovať tento systém na konferencii v sobotu. Tak ako iné spoločnosti v startupovej fáze. Napríklad v Rakúsku sa postavilo niekoľko štadiónov Crowd Investingov. Eurotunnel, ktorý spája Francúzsko s Veľkou Britániou, tiež takýmto systémom sa tam zbierali peniaze, tunel sa dokončil, teraz tí investori dostávajú dividendy. Že? Čiže tento istý systém je využívaný aj spoločnosti Skyway. Podotýka spoločnosť Skyway Capital, alebo Holding, alebo Global Transport Investment, my nepredávame žiadne akcie. Špeciálne Skyway Capital má úlohu sprostredkovateľa medzi Global Transport Investment Incorporation a medzi investormi. My zabezpečujeme ten proces zápisu investora do zoznamu investorov ako spolumajiteľa technológií na základe výšky jeho investícií. Čiže de facto, de jure, my poskytujeme spoločnosti úver cez konvertibilnú zmluvu. Spoločnosť na obrátku, tak ako keď berete úver vy od banky a banka si dáva do zábezpeky váš dom. Keď splatíte úver, tak záložné právo banky na dom skončí. To isté, spoločnosť nám na základe toho, že jej požičiavame peniaze formou crowd investingu, dá ako do zábezpeky, respektíve poskytne startupové podiely spoločnosti, kde, ako som hovoril, na základe tej konvertibilnej zmluvy spoločnosť Skyway Capital je ako agent, čiže robí sprostredkovateľa a je ako garant. To znamená, že garantuje to, že tieto startupové investičné podiely budú vyvedené na burzu a konvertované, premenené s pomerom 1:1 na obchodovateľné akcie. Čiže ten, kto hovorí, že kupujte, predávajte akcie, ten klame, to nie je pravda. My nie sme agenti s teplou vodou. My nepredávame, my investujeme. A samozrejme dávame tú možnosť aj ďalším ľuďom. Na to, aby naši partneri sa mohli zúčastniť tohto projektu, sú vytvorené špeciálne ponuky, špeciálne programy s rôznym diskontom, čiže s rôznou zľavou, v rôznej výške. A výhoda aj tohto crowd investingu je práve v tom, že každý sa môže zapojiť. Lebo ten začínajúci objem investície alebo výška potrebnej investície je veľmi nízka, $15. No samozrejme, podľa možností už ten, ktorý záujemca si vie vybrať, môžu byť realizované splátkové programy, to znamená splátkové programy na 10 mesiacov,
kde si zabezpečím dopredu tú zľavu, že, ktorá mi bude trvať, ktorá mi bude platná, ten diskont mi bude platný až po tú dobu, kým nesplatím ten môj program, alebo môžem využiť, keď mám väčšie zdroje, jednorázovú investíciu, ktorú mám okamžite. Ako som hovoril, je asi 50 možností výberu, takže tá škála je naozaj veľmi široká. Samozrejme, každého investora zaujímajú garancie, zaujíma to, a čo, kedy, ako budem, či sa moje peniaze niekde nerozhádžu a tak ďalej. Všetko sa robí na základe duševného vlastníctva, ktoré sa ohodnotilo nezávislými organizáciami, anglickými organizáciami vo výške zhruba 400,8 miliárd dolárov. Spoločnosť Global Transport Investment Incorporated emitovala svoje vlastné kmeňové akcie v takomto množstve 400 miliárd a nejakých 800 miliónov s nominálnou hodnotou 1 dolár. Na ten diskont, o ktorom som hovoril momentálne, tak priemere 1:50, čiže tá investícia za jednu akciu je 50 krát nižšia, ako je nominálna hodnota. Samozrejme, že každý investor investuje a získava svoje podiel na základe klientské zmluvy. Ide o podiely Eurasia Real Skyway System Holding, už teraz trojky, tiež vysvetlím na konferencii, s nominálnou hodnotou 1 dolár, ako som hovoril. Každý z investorov, pokiaľ splatí ten splátkový program alebo nakúpi jednorázovo, respektíve investuje jednorázovo, je zaradený do registra vlastníkov podielov, ktorý vedie Eurasia Rail Skyway System Holding v súlade s britským právom. A vieme veľmi dobre, že britské právo najviac chráni investorov. Pred uzatvorením kúpno-predajnej zmluvy spoločnosť garantuje, prehlasuje, že ona je vlastníkom. Totižto je potrebné pochopiť jedno, že tieto podiely nie sú verejne obchodovateľné, ani nie sú vo verejnej ponuke. Že táto spoločnosť je právoplatným vlastníkom realizovaných podielov. Samozrejme, podiely sú oslobodené od akýchkoľvek, ja neviem, obmedzení, súdneho vymávania a tak ďalej. Veľmi dôležitá klauzula v tej konvertibilnej zmluve je, že klient má vlastnické právo na podiely, ktoré prechádza na ňo na základe kúpno-predajnej zmluvy. Klient má právo žiadať o vrátenie svojich peňazí z účtu, ktoré v momente ešte toho rozhodnutia alebo žiadosti nie sú zúčtované za platby. Momentálne máme zapojených viac ako 400 tisíc aktívnych klientov. Len v našej dcérskej spoločnosti Skyway Capital. Rovnaký osud, proste pozrite sa na giganty, nebudem to rozoberať. Keď ich spojíte všetky dokopy, takýto biznis nás čaká. Podobný scenár, či už Google, či už Alibaba, či Microsoft, či Walmart, všetci začínali s malými vecami, so startupovou fázou. Facebook má 7 rokov startupovú fázu. Že? A pozrite sa, aká je cena teraz akcií, aká je hodnota akcií na burze, aká bola hodnota akcií v startupovej fáze. Ešte zmeškali Google, Apple, Alibaba, Microsoft, Facebook s investovaním do týchto gigantov v startupovej fáze. Teraz máte možnosť. My robíme väčší biznis ako hociktorý z týchto gigantov. Samozrejme, že všetko závisí od vás. Ešte by som spomenul jednu garanciu, že stále máte na výber. Môžete sa stať akcionármi spoločnosti, respektíve spoluvlastníkmi technológie. A v tom prípade ste zapísaní do registra vlastníkov. Alebo si môžete žiadať po 3 rokoch svoj vklad späť s nejakým maximálne 4% úrokom. Všetky garancie, ktoré sú potrebné
na to, aby človek naozaj triezvo uvážil, máte v tej konvertibilnej zmluve. Takže zhruba toľko to. Pevne verím, že som vám dal nejaké také novšie informácie, alebo informácie inom šate, ako ste zvyknutí cez tieto stredy. Samozrejme, ako som hovoril, veľmi dôležitý aspekt je ten, že už spoločnosť pomaly začíname meniť štýl práce. My sme dneska dostali, alebo som obdržal takú mapu činnosti pred rok 2019. Je tam veľa odlišností, veľa novostí, takých, ktoré ešte v roku 2018 v tejto mape činnosti neboli. Je tam veľa aktivít, ktoré je potrebné zabezpečiť ohľadne adresných projektov. Je tam veľa vecí, ktoré je potrebné zabezpečiť k tomu, keď sa uzatvorí startupová fáza. Vieme, že tento rok sa uzatvorí startupová fáza podľa vyjadrenia pána Junického. A možno budete veľmi prekvapení, že ako skoro to bude. Nikto som nepovedal. Veľmi dôležitá vec. 10. februára prechádzame na 13/2 podetapu. Mám ešte vlastne 2 týždne aj niečo. Opäť sa bude znižovať diskont. Tak využite týchto 17-18 dní, ktoré ešte máme do 10. februára, aby ste oslovili napríklad takých ľudí, ktorých ste voľakedy oslovili, keď boli vysoké diskonty, neverili tomu. Ale oslovte ľudí, ktorí sú takí spáčmi, urobili si prvú investíciu, potom už ďalej nemali záujem. Skúste im zatelefonovať, skúste sa s nimi stretnúť, skúste im vysvetliť. Blíži sa koniec startupovej fázy. 10. februára prechádzame na 13/2 podetapu. V marci sa prechádza na 13/3, čiže bude koniec 13. etapy. Nastupuje 14. za veľmi krátky čas. A môžem vám povedať, že po 14. veľmi krátky čas nastupuje 15. Nebude možnosť sa dostať k startupovým uzatvoreným podielom spoločnosti Skyway. Povedzte to vašim známym, ktorí doteraz váhajú. Nebudú mať možnosť do budúcna sa zúčastniť tohto veľmi seriózneho projektu. A ten čas sa blíži. Takže myslíte na to. Budem rád, keď sa uvidíme v sobotu, v nedeľu na konferencii, na táloch, vo vynovenom hoteli Partizán. Čítal som recenzie, veľa ľudí hovorí, že tam je najkrajší wellness v Európe. Taký poschodový, zvlášť pre deti. Uvidíme. Pôjdeme tam. Uvidíte, keď tam prídete tiež. V nedeľu špeciálne školenie o duplikácii. Pokiaľ chcete vedieť, ako robiť s novými ľuďmi, čo im hovoriť, aké aktivity je potrebné urobiť, tak proste príďte. Tak pokračuje výstavba v SAE. Pozrite si posledné video. Sú tam súkromné videá z minulého týždňa, spred dvoch týždňov. Výstavba ide. Do apríla v tomto roku sa má ukončiť prvá etapa. Potom má byť skúšaný, budú rýchlostné skúšky na Uniliot. Počkajme na ďalšie videá. Proste situácia sa nemení každý týždeň, ale pokračujem sa vo výstavbe. Ďakujem za hezkú prezentáciu, pane Solár. Bude záznam na YouTube, bude záznam, áno, nahrávam. Sú nejaké otázky, ešte napíšte mi do chatu, pokiaľ vás niečo zaujíma. Hovorím, veľa budeme hovoriť o týchto veciach na konferencii. Budú tam veľmi zaujímavé informácie. Pokiaľ nie sú otázky, tak vám ďakujem za účasť. Ako som hovoril, nahrávanie ešte prebieha. Zajtra nájdete prezentáciu na YouTube. Pošlite ju vašim známym. Používajte aj tento webinár ako proste prvý kontakt s tými ľuďmi, ktorých chcete osloviť. Pošlite im záznam z webinára, oslovte ich, vyžiadajte si spätnú väzbu. Ďakujem za váš čas, prajem vám všetko dobré, ešte príjemný zvyšok dnešného večera. Vidíme sa v sobotu na konferencii. Zajtra technický webinár nebude, nakoľko ja už budem
natáloch, nakoľko zajtra už prichádza vedenie spoločnosti Skyway Capital. V piatok máme seriózne sedenie, seriózny meeting, ale pošlem von samozrejme oznámenie, že zajtra ten technický webinár odpadá z dôvodu zaneprázdnenosti a už chystanie.